Aká tu bola atmosféra? Bola to skvelá atmosféra, pekná príroda, krásne ľudia, jazero v pozadí, krásne počasie, vyšlo to. Hrali sme a som si všimol, že hore leteli také 4 husy leteli a ja som si vtedy tak povedal, že to sú jak naša kapela, ktorí sme tiež 4 a znie to strašne pateticky, ale neviem prečo, toto bolo prvé, čo mi napadlo a hrozne dobrá atmosféra. Boli sme na Ružinej, toto je náš druhý, na Duchonka a tretí nás čaká na Orave, ktorý bude o 2 týždne. Samozrejme, my sme z Košíc, takže najviac sme sa tešili na Domašu a stále sa tešíme na ten najbližší, ale Duchonka dneska veľmi príjemne prekvapila, lebo boli sme unavení, boli sme v aute asi 6 hodín a už som myslel, že budeme takí unudení na pódiu, ale nakoniec nás tí ľudia nakopli, takže tak. Asi sú rôzne typy ľudí, ako skladajú hudbu, ale u nás je to v podstate tak, že sa stretneme v skúšobni a normálne pracujeme ako v kancelárii, keď prídu ľudia do kancelárie a robia, tak my sa tam stretneme a začneme tvoriť a tam to vzniká. A že odkiaľ to prichádza, to nevie nikto z nás. Ale... Z hora to prichádza. Najbližšie chystáme vlastne turné po Slovenskej a Českej republike, takže chceli by sme možno sa dostať viacej aj do Českej republiky a tam osloviť nejakých nových fanúšikov. Zároveň máme aktuálny nový videoklip, taký letný, volá sa to Ďobkanie, kde sa veľa bicyklujeme a je to taký pohodový videoklip, ktorý je stále aktuálny a máme teraz takého nového hostia, ktorý s nami vystupuje na vibrafóne a to je tiež taká novinka. Ten nástroj má krásny zvuk, taký zvonivý, taký harmonický, pestrý, mierne melancholický, takže to tak pekne doplňa našu inak veľmi veselú tvorbu. A zvádza nás to k myšlienke nejakého takého akustického programu, ktorý s ním možno pripravíme v budúcnosti. Takže čaute všetci, my sme skupina Pudding pani Elvisovej, ja som Pino, toto je Slivka a zdravíme všetkých divákov, sledovačov Orange fanpage. Čaute.